zastaviť, ale to vôbec nemôžeš, pretože teraz ja mám svoju reč. Dávam tieto freestyly k tebe, chlapec, nezabudni na vec, že ja som hrozne rád, že ste dneska prišli a som hrozne rád, že jemu tieriny vyšli aspoň trošku, aspoň trocha, keď neodíde domov ako vzducha. Jeďa, pretože dneska tu naozaj žije a naozaj hrá a preto táto nálada musí skončiť tak, jak má. A to tak, že zakončíme tu nádare, kde si dáme jasné, triky. jasné, my sme tým, ktorý je tým pravým pravidlom nákup 80-tých, toto je áno, jasné pravidlo, že dobrá nálada som zastavilo, toto je áno a za ty zakričíš, toto je áno, ty vieš, jak to má byť, toto je áno a ty zakričíš, že tu je nový spoločný klub. Môže byť